Vítam, že Európsky parlament schválil nariadenie o prístupe ku kritickým surovinám, ktoré som vyjednávala ako spravodajkyňa. Schválený text stanovuje jasné a ambiciózne ciele pre diverzifikáciu dodávok kritických surovín pre potreby európskeho, ale i slovenského priemyslu. Tým prispeje k zvýšeniu jeho bezpečnosti a konkurencieschopnosti na svetových trhoch. Znižovanie závislosti od Číny je totiž kľúčom aj k našej národnej ekonomickej bezpečnosti. V náväznosti na schválenie nariadenia som iniciovala aj medzinárodnú deklaráciu podpísanú členmi parlamentov z celého sveta, v ktorej vyzývajú svoje krajiny zaviazať sa k spolupráci na konkrétnych opatreniach s cieľom zaistiť bezpečný, etický a udržateľný prístup ku kritickým surovinám. Už od predstavenia kontroverzného návrhu nariadenia o uznávaní rozhodnutí vo veciach rodičovstva v celej EÚ som upozornila, že porušuje princíp subsidiarity a hrubo zasahuje do výlučnej kompetencie členských štátov vo veciach rodinného práva. Pričinila som sa o to, aby Slovensko zmenilo svoju pôvodnú pozíciu a odmietlo tento návrh. V jeho dôsledku by sme totiž museli rozšíriť právne účinky vzťahu medzi rodičom a dieťaťom aj na iné formy rodín, ktoré naše právo neuznáva. Návrh okrem iného nepriamo podporuje aj prax tzv. Náhradného alebo surogátneho materstva, ktoré je v absolútnom rozpore s právami detí a podieľa sa na reprodukčnom vykorisťovaní žien. Mrzí ma, že napriek môjim pozmeňujúcim návrhom skutočná ochrana ľudskej dôstojnosti v pléne Európskeho parlamentu nenašla dostatočnú podporu. Naďalej budem apelovať na vládu Slovenskej republiky, aby návrh odmietla. Spolu s KDH stojím na strane spravodlivosti pre všetkých a rovnosti pred zákonom. Uvedomujem si zlyhania, ale odpoveďou má byť reforma a nie zrušenie špeciálnej prokuratúry a ďalšie zásahy do trestnej oblasti. K reforme má viesť odborná diskusia, ktorú súčasná vláda odmieta. Bol to osobne premiér Fico, kto sa ako prvý s plánovanými zmenami špeciálnej prokuratúry obrátil na Európsku komisiu. Keď mu však nevyhovovala odpoveď a plné námestia, začal viniť opozíciu. Odmietam obvinenia a osobné útoky na moju osobu zo strany premiéra a ďalších predstaviteľov vládnej koalície. Na európskej pôde som vždy zastávala názor, že odoberanie eurofondov nemôže byť forma trestania členských štátov. To bol môj názor v prípade Poľska a Maďarska, to je môj názor v prípade Slovenska. Ako predstaviteľka KDH, strany silnej v regiónoch, dlhodobo bojujem a budem vždy bojovať za to, aby Slovensko efektívne využívalo eurofondy na posúvanie našich regiónov, miest a obcí dopredu. Dohodnutý text smernice by mal negatívny dopad až na 28 miliónov Európanov a tisíce ľudí na Slovensku pracujúcich napríklad cez donáškové alebo prepravné platformy. Ohrozil by totiž samotný model fungovania práce cez platformy a tým aj živobytie pracovníkov či podnikov, ktoré cez platformy doručujú svoj tovar zákazníkom. Vítam preto, že text nebol členskými štátmi schválený. Mrzí ma však, že Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny sa napriek mojej výzve nepostavilo na stranu tisícov ľudí na Slovensku. S vďakou za všetky povzbudenia vám chcem zdeliť, že sa tento rok 8. júna budem opäť uchádzať o vašu dôveru vo voľbách do Európskeho parlamentu. Aj naďalej chcem byť konzervatívnym hlasom a pracovať na tom, aby sa Európska únia vrátila k hodnotám, na ktorých bola založená. Ďakujem vám za všetko, čo som mohla aj vďaka vám tento rok prežiť a vykonať. A prajem vám požehnaný nový rok 2024.